Úspešne absolvovať pracovný pohovor je významným krokom na ceste za vysnívanou pracovnou pozíciou. Vyhnúť sa nepríjemným či nevhodným faktorom pomáha aj príprava pred už reálnym pracovným pohovorom. Takúto možnosť dáva svojim maturantom Stredná odborná škola obchodu a služieb, ktorá pre svojich žiakov zorganizovala pohovory priamo s ľuďmi od fachu, s možnými budúcimi zamestnávateľmi na fiktívne pracovné pozície. Škola v tejto oblasti robí viacero aktivít a toto je jedna z nových, ktoré sme doteraz nerobili. Takým impulzom bola myšlienka dať tým žiakom čo možno najviac nejakých takých skúseností, zručností, s ktorými sa reálne po maturitách hneď budú stretávať. A my to robíme v škole, len sa hráme v triedách na tieto prijímacie pohovory a predsa len to už bolo vidno aj na žiakoch, že ten prístup v triede k pracovnému pohovoru, takému vymyslenému, je úplne iný ako teraz, čo sme dneska zažili, keď pred sebou majú reálneho potenciálneho zamestnávateľa, ktorý reálne z praxe im hovorí veci, ktoré naozaj v tej praxi také sú. Je to dobrá skúsenosť do budúcna a môžeme byť radi, vďační našej škole, že vôbec nám dáva takú možnosť. No ja mám pocity, prvýkrát to bol stres a aspoň budem pripravená na budúce a budem vedieť, že čo môžem očakávať od takého pohovoru pracovného. Ako to teda prebiehalo a či ťa niečo teda zaskočila nejaká tá otázka? No prebiehalo to, otázky boli všetky v rámci práce, ale boli aj osobného charakteru, čo by som bola ochotná pre tú prácu spraviť a nezaskočila ma asi žiadna otázka. Myslím si, že je to veľmi dobré, aby sme zažili takúto situáciu na našej škole a som rada, že som mala tú možnosť. Aké máš teda pocity po takomto prvom pohovore? Trošku som vyklepaná, ale inak v pohode. Zaskočila ma otázka, že čo sa mi nepodarilo v poslednej dobe, tak akože najviac. Podľa mňa by to mali riešiť po škole, alebo tak zbytočne sme stratili čas a v škole sme sa neučili. Vyžaruje z nich, ale to asi zo všetkých mladých ľudí, vyžaruje sebavedomie. Určite u veľa z týchto ľudí je snaha ísť pracovať do zahraničia. Majú sebavedomie, úplne iní mladí ľudia ako za našich čias. My sme príjemne prekvapení. Maturanti sa v závere pracovného pohovoru dozvedeli pre seba dôležité informácie, v čom sú ich plusy, respektíve medzery. Možno takým najčastejším zlozvykom je, že v tom svojom profesnom životopise si uvádzajú ako mailovú adresu určité rôzne zdrobnelinky, ktoré ich možno vystihujú ako prezývky, ale to je do školy a nie skôr na pracovný pohovor. Všímame si držanie tela, vystupovanie, usmievanie sa, ústretovosť, úprimnosť. Overujeme si skutočnosti z toho profesného životopisu. Do aktivity fiktívnych pracovných pohovorov sa v tento útorok zapojilo 5 hotelierských spoločností. Študentov čakal pohovor na niekoľko pozícií v oblasti hotelierstva a gastronómie. Prevádzkar, recepčný, marketingový pracovník, hlavný kuchár a hlavný čašník. Dovedna 150 maturantov si tak vyskúšalo, čo ich onedlho čaká v pracovnej oblasti. To, že to malo svoj význam, už zaznelo pri hodnoteniach, kde dokonca jeden hotel im ponúkol po 15. júni, že určite ich oslovia, dajú im ponuku nejakých pozícií a vedia, že nemusia robiť prijímací pohovor na tú pozíciu, lebo už majú škálu ľudí, ktorí sa im na to hodia. A vlastne to je také potvrdenie toho, že tá vec, ktorá nás napadla, že padla na úrodnú pôdu. Pre vyučujúcich Strednej odbornej školy obchodu a služieb čakalo navyše aj stretnutie priamo so zástupcami spoločností, ktorí s maturantmi robili dané pohovory. Na sedení zaradili študentov do 3 kategórií. Teba by sme chceli hneď, dostávaš sa do užšieho výberu a ostatní. Firmy zároveň škole poskytli aj spätnú väzbu v niekoľkých oblastiach, čo by v odbornom vzdelávaní mali skvalitniť, v čom sú študenti dobrí a na rozvoj akých kompetencií by sa mali ešte zamerať.